Už sa fašák kráci, už sa nenavráci. S týmito slovami sme sa lúčili s Fašiankou v minulé reportáže. Práve pochovávaním basy končí bujare obdobie zábav, hojnosti a dobrého jedla. Deň Dines Sine Rum, pre nás skorej známy ako Popolcová alebo Škaredá streda, je práve začiatkom pôstu. Na pôst a jeho správne prežívanie, obzvlášť v tejto dobe, sa spýtame pátera Matúša. Páter, aká je história pôstu? Musíme povedať, že otázka pôstu je stará ako ľudstvo samo. Už kniha Genesis hovorí o tom, že Boh stvoril prvých ľudí, Adama a Evu. Povedal im, aby užívali plody všetkých rastlín v rajskej záhrade, avšak obmedzil ich na strom, ktorý bol uprostred tejto záhrady. Ovocie tohoto stromu jesť nemali. Vieme, že Adam a Eva sa dopustili toho, že ovocie tohoto stromu brali a na základe toho boli vyhnaní z raja. Svätý Bazil Veľký to komentuje tak, že my ľudia sme sa nepustili, preto sme boli vyhnaní z raja a preto sa budeme pustiť, aby sme sa do toho raja mohli vrátiť. Už v starom zákone sa dozvedáme o tom, že pôst bol veľmi dôležitým prostriedkom na odprosovanie za hriechy a takisto by sme mohli povedať, že aj posilňoval účinok modlitieb. Keď si spomenieme na Jonáša, ktorý bol poslaný do Ninive, kázal pokánie, aby sa ľudia obrátili, zmenili svoj život. A obyvatelia mesta Ninive na Jonášovo kázanie sa začali postiť, obliekli sa do vrecoviny a sypali si popol na hlavu. Takýmto spôsobom si zaslúžili, že mesto Ninive bolo uchránené od skazy. Lebo si môžeme spomenúť na Ester, ktorá prosila Izraelitov, aby sa spolu s ňou postili, pretože bola vyhlásená skaza nad celým izraelským národom. A práve vďaka modlitbe a pôstu sa podarilo Izraelitov zachrániť a takýmto spôsobom Izraeliti zažili Božiu prítomnosť a všetko to zlé, čo na nich doliehalo, sa nakoniec obrátilo na dobré. Takisto aj v Novom zákone sa stretávame s pôstom. Pán Ježiš, keď začína svoje verejné učinkovanie, odchádza na púšť, kde sa 40 dní a 40 nocí postí. Pôst bol záležitosťou samotu zrejme aj prvotných kresťanov. Aj apoštoli sa postili. Neskôršie táto tradícia sa zavádza predovšetkým pred slávením Veľkej noci, ktorá je najväčším kresťanským sviatkom. Pôst to nie je dieta, ale pôst znamená to, že človek chce urobiť niečo pre Boha, že chce urobiť niečo preto, aby slávnostným spôsobom mohol osláviť tieto najväčšie sviatky. Evanjelia nám hovoria, že takými troma spôsobmi pôstu je modlitba, almužna a pôst. To znamená modlitba urobiť niečo vo vzťahu voči Bohu, almužna urobiť nejaký krok vo vzťahu voči blížnym a ten pôst zase samozrejme to znamená urobiť niečo pre seba. Takže takýmto spôsobom by sme mali prežívať aj pôst v dnešnej dobe. Páter, tento rok vychádza Popolcová streda na 17. februára, minulý rok bola 26. februára. Prečo sa aj dátum vždy mení? Je to z toho dôvodu, že Veľká noc sa slávi pravidelne po prvom jarnom splne. A tento dátum je vždy premenlivý. Popolcová streda sa teda odvíja, že sa začína sláviť pôst 40 dní pred sviatkom Veľkej noci. A prečo práve tých 40 dní? 40 dní je opäť biblické symbolické číslo, symbolizuje plnosť. 40 rokov putoval izraelský národ z Egypta do zasľúbenej zeme. 40 dní a noci bol Mojžiš na hore Sinaj, keď mu Boh odovzdal 10 Božích prikázaní. Ako sme už aj povedali, 40 dní bol Ježiš na púšti, predtým, než začal svoje verejné učinkovanie. Čo je však zaujímavé, keby ste si vzali do ruky kalendár a rátali dni od Popolcovej stredy až do Veľkej noci, zistili by ste, že tých dní je o niečo viac. Je to z toho dôvodu, že kresťania nikdy nedeľu nepovažovali za pôstny deň. Pre nich to bol vždy deň, kedy oslavovali Pánovo zmrtvých vstanie a tak sa nedeľa nepočítala do pôstnych dní. Symbolom tohto dňa je krížik na čele z popola. Prečo práve popol? Tento popol, ktorý sa používa na Popolcovú stredu, je pripravený z macošiek alebo bahniatok, ktoré sa požehnávali
na Kvetnú nedeľu rok predtým. Vtedy boli plné života, boli plné pukov, teraz už sú zoschnuté, tak sa spália a tento popol sa potom používa na znamenie popolcom. Je to z toho dôvodu, že nám to chce naznačiť, že všetko to, čo je na tomto svete, je konečne, konečné, má svoj koniec a jedine Boh je večný. Takže preto je tá formulka praxi a naprav sa obrátiš. Praxi a naprav sa obrátiš, alebo druhá formulka, ktorá sa používa pri značení popolom, je kajete sa, verte evanjeliu. Dnešná moderná doba je dosť zložitá a mnohí práve nevedia, ako prežívať pôst. Pre mnohých to znamená, že len sa v stredu vzdajú nejakého mesitého pokrmu, tak ako správne prežívať? Tak, aby sme to usmernili, treba povedať, že cirkev má tzv. Kajúce dni. Tými kajúcimi dňami sú všetky piatky, vtedy by sme sa mali zdržovať mesitých pokrmov. Avšak popolcová streda a veľký piatok majú oveľa väčší význam medzi týmito kajúcimi dňami. Tam je pôst nielen od mesa, ale tam by sme mali prežívať aj tzv. Pôst dvojmi. To znamená, že si odriekneme väčšiu časť pokrmov, ktoré pravidelne konzumujeme. Takže sa doporučuje, že na popolcovú stredu a na veľký piatok kresťania, katolíci od 18 do 65 rokov by sa mali iba raz za deň dosyta najesť a dvakrát do dňa skonzumovať len niečo menšie. Je to naozaj také pripomenutie toho Kristovho utrpenia a vstúpenia do prežívania Kristovho utrpenia práve prostredníctvom popolcovej stredy. Keď hovoríme o pôste, samozrejme nemusí ísť len o pôst od mesa. V minulosti bolo meso delikátnou záležitosťou, pretože sa nedávalo každý deň. Keď niekto jedol meso, znamenalo to nejakú slávnostnosť alebo nejakú výnimočnú udalosť a preto bol zavedený pôst od mesa. Ale my vieme, že dnes je meso každodennou záležitosťou. Samozrejme nezaškodí, keď sa ho zriekneme, ale počas pôstu sa samozrejme môžeme zriekať aj iných vecí, a to každodenne. Keď som pred chvíľočkou hovoril o vzťahu voči Bohu, o vzťahu voči blížnemu človeku a vo vzťahu voči sebe, tak všade je dostatok priestoru, aby sme, ja neviem, venovali viacej času modlitbe, aby sme, ja neviem, podporili nejaké charitatívne diela, aby sme navštívili chorých ľudí, aby sme pozbudili tých, ktorí napríklad trpia alebo sú v nejakých problémoch. A takisto určite veľmi dobré aj učiť sebe, aby sme sa niečo zriekli. Niekto sa možno zriekne naozaj nejakého toho mesa, niekto sa zriekne cigarety, alkoholu. A myslím si, že pre tých mladých ľudí dnešnej doby by bolo dobré, keby sa trošku zriekli počítača, internetu, mobilu a ten čas venovali aj Pánu Bohu, aj svojim blízkym. Práve na to chcem nadviazať, či mladí ľudia slavia inak pôstne obdobie ako tí starší a možno ako tých mladých ľudí viacej motivovať k tomu pôstnemu obdobiu, ako sa viac zahlbiť sami do seba. Tak myslím si, že tí seniori dôslednejšie prežívajú pôstne obdobie. Mladých ľudí to niekedy ani nenapadne, že vôbec nejaký pôst je. Každopádne myslím, že pre každého človeka je to jedno, či pre mladého, či pre starého. Je dobré urobiť nejaké kroky k náprave seba alebo k potláčaniu nejakých svojich zlozvykov a k tomu nám slúži aj ten pôst. A v podstate naozaj je to o tom, že môžeme obmedziť nejaký ten zbytočný čas, ktorý strávime na tom spomínanom internete, počítači. Môžeme urobiť to, že budeme žiť viac v tichu, nebudeme toľko sledovať televíziu, alebo nebudeme mať stále pustené rádio. Jednoducho, že človek sa môže trošku stíšiť, zahlbiť do seba. A samozrejme, cirkev tu ponúka aj tie prostriedky také pôstne, ako sú napríklad krížové cesty, v ktorých prežívame Kristovo utrpenie, ktorý si uvedomujeme, že v podstate aj každý ľudský život má byť založený na obetovaní sa, má byť založený na tej láske, ktorá sa túži dávať a ktorá túži sa odovzdať pre dobro svojich blížnych. Práve napríklad tá konferencia biskupov Slovenska, tak ako cez adventné obdobie, aj cez toto pôstne obdobie posiela zamyslenia, napríklad na mail, to je taká dobrá, také dobré zamyslenie, také pripomenutie každodenné. Áno, v podstate je to taká vec, ktorá sa dotýka skôr zasa tých mladších.
Každý deň si môžu na SMS-ke alebo prostredníctvom mailu nájsť nejakú pôstnu myšlienku a tá ich môže sprevádzať celý deň, môžu premýšľať nad tým, čo vlastne Boh od nás počas tohoto pôstneho času, času milosti chce. Tie myšlienky sú teda dosť také motivujúce a môžem povedať aj sama za seba, že pre tých mladých sú také skôr priateľnejšie ako možno napríklad evanjelium, ktorému veľmi nerozumie a tieto myšlienky sú také na lepšie chápanie. Môže byť. Táto situácia, ktorá je teraz, je teda dosť náročná. V kostoloch sa ľudia stretávať stále nemôžu. Ako budete slaviť Popolcovú stredu a budete v nejakom virtuálnom spojení aj s veriacimi? Tak v podstate aj my sme využili ten prostriedok, že máme možnosť streamovať sväté omše. Určite máme v pláne streamovať aj svätú omšu na Popolcovú stredu. Takisto chceme pridať k tým našim streamom krížové cesty, ktoré budú bývať každý piatok a každú nedeľu. Ten čas, okolo keď tieto krížové cesty budú, tie ešte upresníme vo fáskych oznamoch, ale máme to určite v pláne. Ďakujem za rozhovor. Dúfame, že už na Veľkú noc a na tie najväčšie sviatky už budú kostoly otvorené, aby mohli teda veriaci sa aj s vami osobne stretnúť pri slávení bohoslužby. No a tak ako povedal páter, dôležitosť pokánia a vlastného prehlbenia našej viery a lásky je veľmi dôležitá a práve cez toto pôstne obdobie by sme si to mali uvedomovať ešte viacej.